Reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v rybárskej televízii, teraz v strede zimy, všetci možno sedíte doma, možno ste si už niekto vybavili aj povolenia na rybolov a skúšate to privlačou alebo inými spôsobmi. No a niektorí z nás sa vyberajú za rybami aj do zahraničia, ako napríklad Damir, a ten navštívil Taliansko. Nakoľko Damir je pracovne zanepráznený, nemôžeme s ním rozhovor vykonať osobne, tak mu budeme volať, vytočíme Damira. Ahoj Damir, zdravím ťa. Čau, Peťo, ahoj. Čau. Volám ti kvôli tomu, že viem, že si bol nedávno v Taliansku na ryby. Videl som na Facebooku, si pridával fotky, no a nakoľko viem, že si pracovne vyťažený, nedá sa osobne stretnúť, tak ti budem takto volať. Povedz nám, prosím ťa, o tom Taliansku, čo tam je nové a môžeme začať napríklad cestou, koľko trvá cesta, alebo ako prebieha cesta do Talianska. Áno, bol som vlastne na dvoch takých výpravách teraz, cez Vianoce a začiatkom januára. A čo sa týka cesty, tak ono ten štandard zhruba trvá nejakých 8 hodín, hej, to sme išli s vozíkom teraz po dva razy. Takže s vozíkom nám to trvalo zhruba 8 hodín, lebo na diaľnici je veľa obmedzení, čo sa týka rýchlosti, ale musím povedať, že teda teraz v januári, čo sme išli, tak cesta tam nám trvala 14 hodín. A to z toho dôvodu, že vlastne, jak sme išli cez hory, tak diaľnica bola totálne zasnežená. To znamená, zastihlo také sneženie, že neviem ani, či som niekedy niečo také zažil. To tak husto padal sneh, že to bola BMW chvíle. Diaľnica tak zasypaná, že neboli vidieť z vodidla, nebolo vidieť nič. Kamióny už boli vysypané vo zvodidlách a v podstate potom Rakúšani diaľnicu zatvorili a 5 hodín odhrňali. Čiže 5 hodín sme stáli na mieste a mrzli v aute. To je radosť. Dobre, to sa chcem opýtať, niečo je z aktuálnych tém, čo je COVID, bohužiaľ. Ako bez problémov všetky hranice ste prešli, alebo vás niekde zastavili, dávali do karantény, pýtali nejaké preukazy alebo potvrdenia? Hej, veľa ľudí sa na to pýta, veľa ľudí sa aj bojí teraz vlastne vycestovať do Talianska na ryby skrz toto. No ja to poviem asi tak, že ja spadám do tej kategórie tých antivakcerov podľa tejto vlády. A v podstate teda som nezačipovaný nič, jediné čo som teda tak testom si spravil na tú cestu. Ale ja hovorím tak, že netreba sledovať televízor. Nikde žiadna kontrola, nikto nič nerieši. Dobre, nebudeme my rozoberať ani názorové rozdiely medzi antivaxermi a tými, čo sa očkovať dávajú. Poďme k rybám, Damir. Povedz nám, prosím ťa pekne, aká bola teplota vody. A teplota, no. No a potom budeme pokračovať. Teplota vody bola, cez tie Vianoce bolo teplejšie. To mala voda, keď sme prišli 9 stupňov a vlastne sme boli 4 noci, 5 dní. A keď sme odkázali, tak mala už skoro 10. Takže bolo to vidieť aj lepšie na tej aktivite tých slúncov. A vlastne teraz v januári, keď sme prišli, tak mala voda 9 a to sme boli týždeň a keď sme odchádzali domov, tak už mala 5. A jaký bol rozdiel? Lepšie brali ryby, keď mala tá teplota bola vyššia, alebo bolo to jedno, alebo ako to bolo? No tak tam to je jednoznačné, to samozrejme, že čím teplejšia voda, tak tým lepšia aktivita je, hej. Môžem povedať, že čo sme odsledovali, pretože keďže sme to takto tam vystihli, že tú klesajúcu teplotu, pretože potom už teraz v januári tam udierili tí nočné mrazy, bolo minus 4, minus 5, tak tá voda sa fakt rýchlo začala chladiť. Ono aj cez deň sa to treba zasa oteplilo o tom pol stupňa stupeň, ale v noci to zasa kleslo a v podstate sme mali zábery do 7 stupňov, keď mala voda. Jak náhle to už kleslo po 7 stupňov, tak sme boli úplne bez záberu. Super, to je dobrá informácia. Ani najmenšia aktivita.
To je dobrá informácia, takže zábery v Taliansku, keď má voda viac ako 7. No a povedz ešte, či ste mali zábery cez deň alebo v noci? Mali sme zábery, by som povedal, že počas celého dňa, či to bola noc, deň, ráno, bolo to také vystredané. Možno by bolo... A to záležalo od miesta, hej? Ja už som to raz aj v relácii spomínal, že naozaj v tom Taliansku sa nám toto stáva, že sú úseky, kde máme zábery cez deň, alebo iba ráno, alebo na večer, a sú úseky, kde máme zábery len v noci. Hej, možno by bolo na mieste povedať, či ste chytali na páde, alebo niekde v kanáloch? Nie, neboli sme na páde, vystriedali sme 3, alebo ak sa nemýlim, tak 4 rieky a jeden kanál sme skúšali. Dobre, Zamir. A teraz ďalšia otázka. Kde sa zdržiavajú sumce, keď je voda 7+, brali vám zo spodu, alebo z vrchu, alebo zo stĺpca? Akým spôsobom ste chytali? Trhačka, alebo podvodné plaváky? Chytal som aj klasický trhačka, hej, plavák a olovo, klasika, ale chytal som takto veľmi málo, hej. Akože fakt len na nejakých takých miestach, kde bolo 3 metre vody alebo takto, tak tam som dal tú trhačku, ale snažil som sa hľadať na tých riekách tie hlbšie miesta, no nevždy sa mi to podarilo, keďže sme skúšali aj nové úseky riek, aj rieku vlastne, ktorú sme vôbec ešte nechytali, takže sme nevždy trafili úplne na aké tie najhlbšie fleky, ale zhruba sme chytali v nejakých 7, 8 až do 15 metrov hlbky. Aha. A chytal som len, v podstate v týchto hlbokých úsekoch som chytal len na podvodné plaváky. Jasné. A teraz, čo sa týka rýb, chytili ste aj niečo väčšie, alebo len menšie ryby, alebo aké ryby ste vlastne pochytali? Zaujalo ťa niečo pri tejto téme, že berú najmä tomu metrové ryby, alebo berú dvojmetrové ryby, alebo ako to bolo? Vieš čo, tak cieľom týchto zimných výprav bolo chytiť vôbec sumca, hej. Áno. Čiže som nešiel, že musí byť veľký, proste len chytiť a odpočinúci od toho pracovného zónu počas celého roka. A najmenší sumec, to sme chytili, mal, ja neviem, či 80-90 cm, to vlastne kamo chytil na bojlies, lebo on chodí chytať kaprohu, kde tam so mnou. A ja, čo som mal sumcov, čo som pochytal, tak boli najmenší ten meter zhruba. Pod meter som sa myslím ani nedostal a najväčší bol 2,21 m. Super. Myslím, že ten 2,21 m je aj na videu, čo si nám poslal. Tam sme niečo natočili, hej, zo zdolávania. Hej, koľko bolo záberov cez deň, alebo mali ste každý deň záber, alebo ako to bolo? No, dobrá otázka. Geoff Anderson. Jediné oblečenie do extrému. Musím sa trošku zamyslieť teraz, ako to bolo, ale mali sme v podstate, my sme áno, my sme neboli ani jedno deň, alebo ani jedno miesto sme nemali, že by sme tam ostali bez záberu. Dovtedy, pokým tá voda neklesla po 7 stupňov. Áno. Viem, že už ak nám to kleslo po 7 stupňov, tak posledné 3 noci, čo sme ešte ostávali, tak už sme nemali záber. Ale vravím, tam už to išlo, už mala 6,5 a potom už to išlo na 5 stupňov a to už 3 noci sme boli bez záberu. Tam už bolo jedno, čo sme skúšali, že sme skúšali, proste tie slunce už úplne prestali reagovať. Aké montáže ste používali, teda, keď sa máme baviť priamo o tom, o technike lovu, dvojháky, trojháky, jednoháky, čo si dával? Dával som aj trojháky, čo najmenšie, a potom jednoháky. Ale to všetko záležalo od veľkosti tej nastraženej ryby. Ja tak vždy hovorím, že ja tomu prispôsobujem aj montáž, aj veľkosť háčikov, aj všetko. Nemám jednu montáž
skrátka na každú veľkosť ryby alebo takto, hej. Jasné. A v Taliansku je pevne stanovené zákonom, že na každej rieke môžeš chytať na určité množstvo trojhákov. Ako je to tam? 3 trojháky, lebo 2? Fúf. No ja ti poviem popravde, že ani neviem. Viem, že kedysi v tých 90-tych rokoch alebo takto, keď sa to dostalo uvedomia to Taliansko, tak to bolo nejako tak, že 3 trojháky môžu byť alebo niečo také. Áno. Ale ako to je momentálne, tak to fakt netuším. A v podstate, čo tam chodíme už, to je teraz, ja neviem, 8 rokov, tak sa nám ani nestalo z tých X kontrol, čo sme mali, že by niekoho zaujímali tieto montáže, alebo že by to riešili. Jasne. Alebo že by nám dali stiahnuť ľudicu, že chcú vidieť montáže, alebo niečo, to vôbec. Tam jediné, s čím môže byť taký problém pri kontrole, je, že sa dostaneš do úseku rieky, kde nemôžeš loviť na živú rybu. Alebo respektíve na živú nástrahu, hej. To je tam asi tak jediné, na čo môžeš naraziť, na čo ti môžeš vypizúti. A mal by si vlastne v týchto úsekoch rieky loviť len buď na prívač, alebo na kalamáre, chobotnice, rôzne sépy a takto pázi na ťažko, alebo na plaváci pouť. Neviem, prečo to tak majú, je to tam, toto je taká dosť zaujímavá vec v tom zahraničí, že na jednej rieke je treba 3 km, nemôžeš loviť na živú rybu, potom keď 5 km môžeš, potom zase nemôžeš, je to také čudné. No, všetky to majú ako tak označené tabulami. Áno. Čiže na tom na tie tabule väčšinou natrafíš a vieš, že by si tam nemal. No. OK, dobre, povedz mi ešte, že čo povolenie, kde ste kúpili, alebo kde zoženiete povolenie? Povolenie klasicky na pošte, tam s tým není nejaký problém. Na pošte? Na pošte, na, v podstate na každej jednej pošte tam kúpiš povolenie. A ešte možno taká diletantská otázka, že akým jazykom sa dohovoríš na tej pošte? No, moja záhoráština tam neplatí. To viem, to som si aj myslel, keď ti mám pravdu povedať. No, čiže v podstate sa dohovoríš anglicky, ako tak oni vedia. Aha. A no ja neovládam ani tú angličtinu nejako dobre, takže ja, ale dohovorí sa, však rukami, nohami a nejako vysvetlíš, čo chceš kvázi. Mhm. Ale hovorím, tak my už tam chodíme 8 rokov, takže už vieme čo ako, čo si tam vypísať, aké tlačivo a takto. Jasné. Ale není to tak zložité, že by to niekto nezvládol. Dobre, poďme teda naspäť k lovu rýb. Prosím ťa pekne, čo na háčik? Je tam nejaký problém s nástrahovými rybami, jak u nás v lete, alebo dajú sa tam nachytať ryby? A aké ryby najlepšie? V lete tam není problém s tými nástrahovými rybami. Hej, to si nafídriš. Na jaro už to je horšie, keďže tá voda je ešte aj taká studená, ale dá sa, no, presedíš toho feedra celý deň, akože chytneš úsek na rieke, že ti napítriš bez problémov, ale tých úsekov je málo. Takže väčšinou sa na jaro trápi, že u toho feedra pak presedíš celý deň, aby si napítril. A teraz cez zimu som tam vlastne nejak 3 dni skúšal feederku, tak iba popri tomu, však som mal vyvezené, a za 3 dni som chytil jednu ploticu. Dobre, čo ste napínali? Čiže ja si rybky vozím z domu, Uh-huh. Minimálne aspoň na tie prvé 2 dni, aby som mal a už si dofídrim, hej? Nehovorím teda o tej zime, ale to jaro. Hej. A čo, no tak vozíš si to, čo je najlepšie na prevoz kara. A idú na karasi, tam v Taliansku sumce na to reagujú? Ale áno, v podstate tak, jak u nás. Akože samozrejme, že keď tam dáš tú ploticu, tak radšej uprednostní tú ploticu, hej, alebo jalec, keď sa ti tam podají napríklad na peletu, ako hovorím, ten kamoš chodíva so mnou na kabrov tam, tak keď dáva pelety, tak mu tu sem tam zoberie jalec a ten jalec je proste topka, tak jak u nás. No dobre, tak ti ďakujem za rozhovor. Myslím si, že tieto témy a otázky sme vyčerpali. Ja dúfam, že ľuďom, ktorí sa vyberú do Talianska na sumce, to pomôže. Tieto tvoje rady a hlavne praktické skúsenosti. Dobre, lúčim sa s tebou a želám ti, aby sa ti darilo aj ďalej v rybách. Čau. Podobne, maj sa, čau. Tak ste mali možnosť počuť to, ako to prebiehalo, na čo si treba dávať pozor pri ceste, či existujú nejaké kontroly a na čo si teda treba dávať pozor pri vode. Ak sa vám vysielanie páčilo, ak sa vám páčili Damirove ryby, dajte nám like, inak teším sa na budúce, majte sa dobre.
Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.